Tí z vás, ktorí ma sledujete dlhšie, tak viete, že mám založený virtuálny obchodný účet vo výške $100 000 v Darwinex Zero a tento virtuálny obchodný účet mám vedený pod tickerom OJFT a tu na tomto YouTube kanáli zverejňujem vždycky kompletný track record, takisto aj aktuálne otvorené pozície a eventuálne celú históriu obchodov na tomto virtuálnom obchodnom účte. A v tomto videu sa pozrieme teda po dlhšom čase, že ako sa mi na tom danom účte darí a aké obchody som realizoval. Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk. Svoj obchodný účet v Darwinex Zero som založil vo februári v roku 2024, čo môžete vidieť teraz na obrazovke. Tuto vidíte, že v januári tu mám žiadne výsledky a potom vo mesiaci február som tento účet zhodnotil 2,96% a následne vlastne rok som skončil so zhodnotením 8,34%. Tieto údaje, ktoré tu vidíte, sú mierne skreslené, pretože Darwinex Zero vám meria v podstate aj nejaké VAR. To, čo to je VAR, tak to tu teraz nebudem vysvetľovať, ale to skresluje v podstate výsledky a to robí kvôli tomu, pretože aj v Darwinex Zero máte možnosť, pokiaľ vaša stratégia je úspešná, tak môžete na túto stratégiu naväzovať investorov, ktorí môžu investovať do tejto vašej stratégie a zhodnocovať si tak svoje finančné prostriedky. A kvôli ochrane týchto investorov v podstate Darwinex má nejaký určitý koeficient, ktorý on nazýva že VAR a na základe neho sa skresľujú určité výsledky. Prečo tie výsledky, alebo teda, že nakoľko sú tie výsledky skreslené, tak to uvidíte, keď si to porovnáme potom, že aký mám reálny výnos na svojom na svojom virtuálnom obchodnom účte s tickerom OJFT. A tu vidíte, že celkový výnos je 4,79%, ale za chvíľku uvidíte, že v reále na tom účte je suma úplne iná. Toto, ako funguje to VAR, tak to možno vysvetlím v nejakom ďalšom videu. Takže tento účet bol založený vo februári v roku 2024, ale prvé video o tom, ako sa tejto mojej stratégii v Darwinex Zero, čiže mojej stratégii OJFT darí, som zverejnil pred 10 mesiacmi, čiže niekedy v auguste. On tu síce má názov, že môj Darwin OJFT v Darwinex Zero plus kompletná história obchodov a track record a následne tam budú určité nejaké názvy, ktoré si za chvíľočku ukážeme. Ale toto bolo vlastne prvé video, to video vám vyskočí aj tuto hore, kde som vlastne porozprával o tom, čo mám otvorené, eventuálne ako mám za sebou nejakú históriu obchodov a teda ako sa mi nejako darí a takisto som teda nejakým spôsobom zverejnil track record. Následne som potom v oktobri vydal časť 2. To vidíte teraz na obrazovke, že tu je, že trading môj Darwin OJFT v Darwinex Zero aktualizácia po 2 mesiacoch. Po 2 mesiacoch od toho prvého videa, ale v reále to bolo x mesiacov od založenia účtu, pretože toto video vyšlo v októbri. A následne ďalšie video o tejto stratégii, alebo teda s históriou obchodov na tejto stratégie vyšlo pred 5 mesiacmi a to bol v januári 2025. A keďže sme mali dlhšiu pauzu, tak dneska si ukážeme, že aký je na tom účte stav, prejdeme si, aké obchody mi tam aktuálne bežia, aký je priebežný plus na danej stratégii a eventuálne pozrieme sa aj, aká je história obchodu, čiže ako to bolo nejakým spôsobom uzatvorené. Takže teraz ja sa prepnem na ten graf a poďme sa pozrieť teda na ten konečný aktuálny stav. Čiže aktuálny konečný stav je, že balans je 109 555 USD, začínali sme so 100 000, ale aktuálne mám v otvorených obchodov priebežný plus 22 419, to znamená, že equity je 131 971 dolárov. To znamená, že v reále som daný účet po akom období, pozrieme sa tuto teda znova naspäť do tej tabulky, čiže za prvý rok 2024 máme 11 mesiacov a teraz máme 6, to znamená, že za nejakých 17 mesiacov sme spravili v reále 31% zhodnotenie
ale vidíte, že kvôli VR-ku, ktoré si ukážeme neskôr, že v akom sa nachádza štádiu a tam je teda nejaký koeficient, ktorým sa to prepočítava, nám ukazuje, že sme urobili zhodnotenie 4,79%. Tak ako som spomínal, tak ako sa počíta toto VR-ko, tak to vysvetlíme v nejakom ďalšom videu. Dneska je to vlastne o tom, že čo mi beží a eventuálne čo som zatvoril. Takže poďme sa na to pozrieť spolu. Takže aktuálne tu vidíte, že tu mám nejaké 3 pozície na CFDčku na akciu Adobe. Ja si ju tuto rozkliknem a aby sme sa na to vedeli pozrieť, dáme si tam denný graf. A po prípade môžeme to prepnúť a dať tam týždenný, aby sme to videli lepšie. Takže aktuálne tu máme týždenný graf. A tuto vlastne môžete vidieť, že nejaké historické maximum akcie, alebo teda CFDčka na akciu Adobe bolo v roku, počkajte, necháme, nech to dobehne, lebo chvíľočku to načítava. Čiže tuto, keď sa na to pozrieme, tak maximum sme mali niekde tu. A to bol nejaký 28.11.2021 a vtedy sme tam mali cenu niekde okolo 704 amerických dolárov. Následne tu vidíte nejaký ten prepad, ale vtedy sme ešte neobchodovali. Potom vyšiel nárast, tuto sme mali nejaké maximum vo výške zhruba nejakých 640. A odtedy vlastne nám tá akcia nejakým spôsobom vyklesávala. Ja som tuto na úrovni 471 vstúpil teda do pozície. Tu neskôr som vlastne otvoril ďalšiu pozíciu a tu som vlastne dootváral ďalšiu. Aktuálne vidíte, že všetky tie 3 otvorené pozície sú v priebežnom mínuse, keď sa tu pozrieme na toto. Ten priebežný mínus nie je nejak extra veľký, síce nám tu nabiehajú aj nejaké swapy, ale pokiaľ by sme išli nižšie, tak ešte by som dotvoril ďalšiu pozíciu, pretože verím, že z určitého časového hľadiska táto spoločnosť má potenciál toho, aby sa tá cena nejakým spôsobom vrátila hore. Ja tu mám nastavený take profit na 650, ale s najväčšou pravdepodobnosťou, pokiaľ to pôjde hore, tak keď budeme niekde na úrovni okolo, poviem príklad 550, tak zatvorím túto najvrchnejšiu pozíciu. Ak prídeme na úroveň niekde okolo 617, tak zatvorím túto a následne vlastne na tej úrovni 650 by som zatvoril všetky ostatné, ktoré v danom čase budem mať otvorené. Poďme ďalej, mám tu AMDčko. Pôjdeme sa na ňo pozrieť. Čiže AMD. To je zase CFDčko na akciu teda spoločnosti AMD. Takže čo sa týka AMDčka, tak tuto sme mali historické maximum niekde okolo 3.3.2024 a cena bola niekde okolo 227. Následne, keď tá akcia vyklesávala, tak ja som tu otvoril svoju nejakú prvú pozíciu, následne túto druhú, tretiu, štvrtú. Tesne pred natáčaním tohto videa, alebo pár dní pred natáčaním tohto videa som tie 3 vrchné zavrel. Zavrel som ich z toho dôvodu, keď sa tuto pozriete na históriu a pozrieme sa, zoskrolujeme sa sem úplne na spodok, tak vidíte, že na tom AMDčku už som mal dosť vysoké swapy a preto som sa rozhodol tie 3 pozície zavrieť s tým, že jednu som zatváral v minuse, 2 boli plusové, ale vykrylo to komplet všetky swapy a takisto sme pripísali ešte nejaký smiešný akože plus, ale v podstate zbavili sme sa pozícií, na ktorých už boli dosť vysoké swapy, nechali sme tam otvorenú tú, ktorá je najnižšie, to znamená, ktorá je otvorená najkratšie. A vidíte, že na tej pozícii zatiaľ máme swapy len 11,83, ale profit máme 142. Čiže pokiaľ to budeme držať dlhšie, tak na tom nejakým spôsobom môžeme niečo zarobiť. Vidíte, že ja tu cieľim ani nie na to historické maximum, ale na 174, ale je dosť pravdepodobné, že pokiaľ sa budeme približovať k tejto sume, tak s najväčšou pravdepodobnosťou ten take profit asi posuniem a pravdepodobne ho budem posúvať niekde na úroveň možno okolo 184. Poďme na ďalšiu. Ďalej tu máme Berkshire Hathaway, to je vlastne spoločnosť Warrena a Buffetta.
Čiže keď sa tu prepneme a nájdeme si ju, že ako to tam vyzerá. A toto CFD na túto akciu som kupoval len prednedávnom. A tu nastal určitý nejaký pokles, ktorý som chcel využiť a vlastne otvoril som svoju nejakú prvú pozíciu. Ja vždycky tú prvú pozíciu otváram úplne najmenšiu, pretože je to pre mňa nástreľová pozícia a vždy rátam s tým, že to môže ísť proti mne a pokiaľ to proti mne ide, tak následne potom po určitom percentuálnom poklese vlastne dootváram ďalšie pozície, ktoré už potom zväčšujem, ale vždycky vstupujem len s nejakou nástreľovou pozíciou. Hej, tu cieľim v podstate na nové historické maximum, pretože v podstate túto spoločnosť beriem ako keby to bol nejaký index, poviem príklad S&P 500 a preto vlastne som do toho vstúpil. Poďme ďalej, poďme sa pozrieť, že čo tu máme ďalej. Ďalej tu mám menový pár švajčiarsky frank japonský jen, kde som začal len prednedávnom budovať pozície, takže poďme sa na neho pozrieť a povieme si dôvody, že prečo. Vo väčšine prípadov ja idem rád s tým, že vo väčšine prípadov vsádzam, pokiaľ obchodujem akýkoľvek menový pár so švajčiarskym frankom, tak vždy sa snažím obchodovať na nárast švajčiarskeho franku. Tentokrát som urobil ale výnimku a uvidíte za chvíľočku prečo. Čiže pokiaľ my si tu dáme tento menový pár, tak tu môžete vidieť, že z dlhodobého hľadiska sme na stropoch. Hej, to znamená, že švajčiarsky frank je historicky najsilnejší voči japonskému jenu a ja tu vlastne hrám na to, že bude nejaká určitá korekcia. Keď sa to vlastne na to pozrieme na dennom grafe, tak tu vidíte, že som vstupoval s prvou pozíciou, tuto s druhou, tuto treťou a tu, pokiaľ by sme došli na to historické maximum, budem otvárať ďalšiu, ale som ochotný ešte ďalšiu otvoriť, pokiaľ by sme išli vyššie. A následne uvidíme, ako veľký silný tento rast bude, tak potom vlastne budeme hrať na korekciu podľa Fibonacciho aspoň do úrovne na 50%, možno bude aj väčšia, ale zoberieme si minimálne 50% a tam sa to budeme nejakým spôsobom snažiť zatvárať. Takže poďme na ďalšie, čo tu máme. Mám tu Google, CFD na Google a teraz sa poďme na to pozrieť, že čo tam je. Takže tu môžete vidieť vlastne graf toho CFD, dáme si to na týždňový, aby sme videli väčší timeframe. Tu na týždňovom grafe môžete vidieť, že spoločnosť Google má historické maximum na 238, s tým, že my sme tu už jednu pozíciu raz otvorili a následne sme ju zavreli, ale potom sme pri tom ďalšom poklese vlastne znova do tých pozícií vstúpili. Aktuálne máme dve pozície v priebežnom minuse, jedna je v priebežnom pluse. Celkovo pokiaľ by sme to aktuálne teraz zatvorili, tak by sme si s najväčšou pravdepodobnosťou pripísali takmer 0, hej, alebo teda určite 0, pretože swapy a ten priebežný minus je zhruba na rovnako. Ďalej tu mám už dlhšie otvorenú pozíciu na Inteli, čiže poďme sa pozrieť v rýchlosti na ten Intel. Takže čo sa týka Intelu, tak on vyklesal z ceny zhruba okolo 51-52, kedy mal pravdepodobne, to nebolo historické maximum, takže bolo ešte vyššie, ale keď sa na to pozrieme vlastne tak, že si to prepneme na ten, čiže tu vidíme, že bol až niekde skoro na úrovni 69. Tejto spoločnosti sa extra nejak veľa nedarí a práve preto tu je cieľom len na nejaké také naštartovanie tej danej spoločnosti. Vidíte, že sme do toho vstupovali dávnejšie, že už to nejaký ten týždeň držíme, ale stále sa hýbeme zhruba okolo tej ceny, kde sme urobili vstup a čakáme na cenu 28. Je dosť možné, že tým, že to už držíme 28,90 a aktuálne je cena niekde okolo 21,06. Keď sa na to pozrieme, tak pravdepodobne tam už máme, nie je tam, aktuálne je to zhruba 1:1, čo sa týka swapov a čo sa týka profitu. Hej. Takže uvidíme, či sa nám to podarí. Ďalšie pozície tu neplánujem otvárať. Je dosť možné, že nebudem ani čakať na tú úroveň 28,90, ale ak by sme sa ešte raz niekde dostali okolo ceny 26, tak to zavriem a zbavím sa toho
lebo toto by mohlo byť na dlho. Takže to je o nič. Potom tu máme NDX, to je CFDčko na Nasdaq, alebo teda US Tech 100. A tu keď sa vlastne pozrieme na ten graf, neviem prečo mi to tak dlho načítava, ale s najväčšou pravdepodobnosťou kvôli tomu, že je víkend a tie trhy teraz stoja a tie dáta nejakým spôsobom lezú dlhšie, alebo eventuálne som pravdepodobne ten weekly graf nemal vôbec otvorený, ale ja to prepnem na denný, lebo tuto nám bude stačiť denný. Takže tu vlastne, keď bol ten prepad ohľadom tých cieľ, alebo ešte teda pred tým prepadom, jak začali vlastne, jak boli vyhlásené Trumpom tá celná vojna, tak tu ja som otvoril dve pozície dosť nešťastným spôsobom a tento pád spôsobil to, že keď sa teraz prepnem sem na tie štatistiky v Darwinexe, tak tie mi zapričinili maximálny drawdown 23%. Tento DAX, alebo teda Nasdaq a ropa mi v danom čase spôsobili to, že tu mi vznikol takýto veľký drawdown. Hej, to znamená, že v danom čase sme sa pozerali na dosť veľký priebežný mínus na tom danom účte, ale i napriek tomu som vedel, že ten účet to bez problémov ústojí, pretože tie pozície sú otvárané primerane, ani nie k tomu tej výške účtu, ale sú poddimenzované. Hej, takže vidíte, že 23% pokles tu hlási vlastne Darwinex. A poďme teda sa pozrieť naspäť na ten graf. Čiže jednu tú pozíciu som tuto zatvoril, keď sa to dostalo do plusu, lebo som sa tu domnieval, že by mohlo prísť k výraznejšej korekcii a chcel som ju po prípade otvoriť nižšie, ale už mi to nedalo príležitosť a následne vlastne tu som čiastkovo zatvoril, toto bola 0,05 a tu som čiastkovo zatvoril 0,01 a cieľim na úroveň 22,400. Hej, čiže postupne, jak pôjdeme k tým 22,400, tak budem vždycky po 0,01 toto zatvárať. Aktuálne tu máme celkom zaujímavý priebežný plus a vidíte, že to robí nejakých 759, ale žere nás tu dosť aj na swapoch a to je dôvod, prečo som sa rozhodol tam zatvoriť tú 0,01, proste akože pripisovať to, lebo tam na to nové historické maximum to môže ešte nejaký čas trvať a samozrejme medzi časom tie swapy narastú. Tu si treba v podstate uvedomiť jednu vec, že toto nebol plánovaný obchod na takúto dlhú dobu, zapričinili to Tesla, lebo keď si môžete pozrieť túto tie obchody predtým, tak vidíte, že tie obchody netrvali tak dlho. Ideme ďalej, potom tu mám Nike, tam to tiež nebol úplne najšťastnejší vstup, to máme aktuálne v priebežnom mínuse, nájdeme si to. Takže Nike je tu. Tu keď sa na to pozrieme, tak vidíme, že tej spoločnosti sa dlhodobo nedarí. Takže tuto na tom týždennom grafe môžete vidieť, že spoločnosť Nike bola niekedy v oktobri 2021 na úrovni nejakých 178, aktuálne je cena nejakých 59, čiže ten pokles je brutálny. A to je dôvod, prečo som tu do toho vlastne nejakým spôsobom išiel a keď sa tu vlastne na to pozriete, tak môžete vidieť, že v podstate ja ani necielim na tú cenu, ale niekde na návrat zhruba k 120. V prípade, že by Nike ešte raz klesla tuto, jak to bolo predtým, tak tu ešte dotvorím ďalšiu tretiu pozíciu, ale je dosť pravdepodobné, že tieto dve následne potom budem zatvárať niekde už okolo stovky a iba tú poslednú, ktorú ak ju dootvorím, tak tu budem ťahať možno až na tých 121. Nebol to úplne šťastný trade, myslel som si, že ten návrat bude o niečo rýchlejší, ale hold. V prípade, že by to bola reálna akcia, tak samozrejme neľutujem, pretože na tej reálnej akcii by mi nenabiehali swapy, tak jak vidíte, že už mám na tom nabehnuté, aká výška swapu tu už je nabehnutá. Takže tam by som neľutoval, pretože určite by som do tej spoločnosti vstupoval s tým, že minimálne na horizont 10 rokov. Hej, a tam ja verím tomu, že Nike sa dostane znova na tie úrovne, kde bola. Potom máme tu ďalšie CFDčko na akciu Pepsi Cola.
Keď si toto vlastne dáme, tak to je podobný príbeh jak Nike. Tá Pepsi Cola je z dlhodobého hľadiska celku dosť vyklesaná. Keď sa tuto na ten týždňový graf pozrieme, tak tu vidíme, že vrchol bol niekde okolo 196. Ja som do toho vstupoval pri cene 145 prvýkrát. Mal som možnosť to tu už zavrieť, ale neurobil som tak a preto som vlastne tu do toho vstupoval s ďalšou pozíciou. Pokiaľ by sme náhodou klesali ešte nižšie, tak samozrejme budem nútený otvoriť ešte ďalšiu pozíciu. A samozrejme bude väčšia a pravdepodobne tým pádom ani nebudem cieliť tak vysoko, ale možno niekde okolo 160 sa toho už budem zbavovať. Tak potom tu mám CFD na ETF SHD, čo je vlastne dividendový král, čo sa týka ETF-iek. Poďme sa pozrieť teda, že ako to tam vyzerá. Všetky pozície, ktoré tam mám otvorené na tom SHD-čku, tak mám aktuálne v priebežnom mínuse, aspoň teda podľa toho, čo si pamätám, tuto to máme. Tuto môžeme vidieť, že cena sa hýbala niekde okolo úrovne. Tu sme mali nejaké maximum a to maximum bolo okolo úrovne 29,70. Ja som do toho vstupoval na krátkodobý trade tu na 28,40. Druhý obchod som otvoril na 27,80. Tu na 26,99 som dootváral tretí. Tu bola možnosť sa toho zbaviť, ale hold neurobil som tak, čo bola chyba. Tuto vidíte, že to vyklesalo, ale tuto som to ďalej zatiaľ nenakupoval z toho dôvodu, že tento prepad bol teda spôsobený tými tými clami a keďže v danom čase bol daný účet v dosť veľkom priebežnom mínuse a nechcel som navyšovať pozície, tak som tú možnosť prikúpenia nevyužil, pretože som si šetril tie voľné finančné prostriedky na prípadný ďalší pokles, aby to ten účet v podstate ustál. Poďme ďalej. Tu máme S&P 500, takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá na nej. Tam bol rovnaký scenár ako pri, tam dáme kratší timeframe, tam bol rovnaký scenár ako pri tom Nasdaqu, a to toho dôvodu, že tu som vlastne ja vstúpil do nejakých pozícií. Tuto vlastne keď začala tá colná vojna a následne som vlastne tie pozície tuto držal a toto vlastne pôsobilo ten obrovský percentuálny prepad. Čiže toto je tá druhá vec, ktorá ma najviac ťahala, čiže Nasdaq, S&P 500 a ropa. Tu vidíte, že keď sme sa dostali na nejaké tieto úrovne, tak tu som zavrel tú najvrchnejšiu pozíciu a tu spodnú som vlastne držal a tu som ju začal čiastkovo zatvárať, čiže tu už som zatvoril v podstate, neviem, či to bola 0,01, tu som zatvoril druhú 0,01 a tak ďalej. Teraz tu máme miernu korekciu a cieľime na nové historické maximum okolo 6200. V prípade, že by to klesalo, samozrejme dajme tomu, že niekde sem toto je nevybratý gap, neviem prečo mi to preblikuje, tak tu by sme vlastne do toho, tu by sme prikupovali ďalšie a pokiaľ by to ešte pokračovalo, tak tu by sme otvárali ďalšie pozície. Už dneska ten účet je v takom stave, že si môžeme dovoliť aj pri takomto obrovskom prepade sa do toho nakladať, pretože nemáme ho tak predimenzovaný, ako sme ho mali vtedy, keď padali tie clá. Vtedy sme mali dosť veľa pozícií na rôznych finančných inštrumentoch, ktorých som sa pozbavoval počas toho, jak to išlo hore. Následne tu máme Teslu. Takže poďme pozrieť na to, čo máme na Tesle. Takže tuto máme graf Tesly. Ja to dám takto, nebudeme prepínať na ten väčší timeframe, ale tu vidíme, že Tesla bola na tom grafe dennom na historickom maxime niekedy 18.12.2024, kedy bola na úrovni 488. Ja som do toho vstupoval prvý obchod tu, následne vlastne tu bol nejaký určitý prepad, tu som dokupoval, keď sme sa dostali sem na túto úroveň tejto pozície, som sa zbavil, túto som si nechal
s tým, že pokiaľ by sme tu urobili nejakú korekciu, tak niekde na týchto úrovniach alebo pod touto úrovňou by som ešte dokupoval, pretože tu verím, že tá Tesla má potenciál na nové historické maxima. Hej, i napriek tomu, že sa teraz teraz je Elon v, jak sa to povie, alebo teda nie je moc obľúbený kvôli tým hádkam s Trumpom a tak ďalej, a takisto aj teda, že Tesla sa aktuálne nedarí extra s predajmi, pretože vlastne Čína ich masakruje, alebo teda je ich najväčší konkurent BYD alebo ako sa to vlastne číta, tak i napriek tomu verím, že táto automobilka bude patriť medzi prvé dve alebo možno prvé tri, čo sa týka výroby elektromobilov, a ten potenciál ja tam stále vidím. A samozrejme Tesla robí aj iné veci, takže tá akcia má podľa mňa potenciál do budúcna rásť. Ale dneska sme tu nie na to, aby sme analyzovali akcie, ale aby sme si pozreli vlastne trady, ktoré tu bežia na tomto danom účte. No potom tu som začal budovať pozície na USD EPI, takže to je ďalší menový pár, ktorý si tu ukážeme, a poďme na to. Takže USD EPI, tu sme tých tradeov spravili už viacej za ten daný čas. Hej, tu vidíte, že som vstupoval, tuto išlo do nejaké, ešte to išlo ďalej proti mňa, ale následne, keď si zoberete, že ten pomer, aký som si zobral voči tomu, že koľko to urobilo priebežne minus a koľko som si potom zobral plus, tak minimálne je to 2,5 krát ku 1, alebo teda 2,5 ku 1, alebo možno až 3 ku 1. No a tu sme vlastne tiež vstúpili do pozície, ktorú sme tuto zavreli, a tu sme budovali ďalšie pozície, jednu sme už zatvorili a tu jednu ešte ťaháme niekde na túto úroveň. Ak by sme prišli sem, tak ju zatvoríme. Pokiaľ sa budeme túto hýbať v nejakom určitom cenovom pásme, tak od určitých úrovní zase by som otvoril pozície. S tým, že samozrejme rátam, že to môže ísť kľudne aj nižšie, a prispôsobujem tomu veľkosť tých daných pozícií, aby som vedel dole dootvárať. No a potom máme poslednú, a to je ropa, hej, potom USD EPI. A tu vidíme, to si pozrieme vlastne všetky tie pozície, pozrieme si celý ten vývoj na tej rope. Podľa mňa nám bude stačiť, aby sme si to pozreli na dennom grafe. Takže vidíte, že na tomto účte primárne obchodujem ropu. Hej, tu vidíte, že x pozícií už bolo zobchodovaných a vždycky som ich zatváral v podstate plus. Je pravdepodobné, že ešte aj predtým tam je nejaká história, hej, obchodov na tej rope. No a aktuálna situácia je taká, že tu, jak sme vyklesávali, tak som postupne dootváral pozície. Tu som sa trošku bál, takže tu som vlastne riešil nejaké stop lossy, to si tu potom ukážeme. V podstate to boli moje najhoršie obchody na tomto obchodnom účte doteraz. Ale bolo to zo strachu toho, že by tá ropa mohla ísť, poviem príklad, až na 44, a nechcel som to riskovať, takže potom som ich zatváral, keď to prišlo sem. Hej, ale tu po ceste, alebo teda tu hore som dootváral, urobil ďalšie obchody, čiže ktorými kompenzujem vlastne tie straty, ktoré boli tu urobené. Tu hrám na to, že aktuálne mám iba jednu pozíciu nad 71, tá sa mi zdá, že na 70, na 70, 90 mám jednu pozíciu, a potom všetky ostatné sú pod 70, a tu postupne, ak by to išlo hore, tak budem niektoré tie pozície zatvárať. Dajme tomu, ak prídeme na úroveň 75, zatvorím vrchné dve. Ak prídeme na 80, zatvorím ďalšie dve. Ak pôjdeme na 85, ďalšie dve. S tým, že vlastne minimálne tieto dve najspodnejšie, túto a túto, si chcem nechať a ťahať ich až dovtedy, dokedy to pôjde. Momentálne je to síce smutné, ale tá situácia, ktorá je medzi Izraelom a Iránom, nahráva tomu, že tá cena ropy by mohla kľudne vyletieť až na 100, a preto tie pozície držím. Za normálnych okolností, pokiaľ by tento konflikt nevypúkol, tak už pri tej cene, ktorá bola tuto, dajme tomu, keď to dám na nižší timeframe, tak na nejakých 75, keď sme boli, tak tu by som to bol všetko zatvoril. Hej, ale keďže je tu teda potenciál toho, že by to mohlo ísť vyššie, tak tie pozície držím. Za normálne okolnosti, tak ako hovorím, 75 už by boli zatvorené všetky. A teraz som sa rozhodol pre inú stratégiu, že budem ich zatvárať postupne, ak to pôjde hore. Ak by to išlo proti mne, tak stále som ochotný tie pozície držať. A prečo? Čiže aj keby sme ich vyklesávali už do tých čísiel, kde mám otvorené tie obchody,
tak je dosť možné, že poviem príklad na určité nejaké úrovne by som minimálne zavrel tieto vrchné, možno 2-3, aby som sa ich zbavil a mal potenciál otvoriť tie pozície nižšie. A dôvod, prečo by som ich držal, je, že keď sa pozriete, že aké mám na tej rope, pretože u Darwin Zero sú na rope pozitívne swapy a vidíte, že niektoré tie swapy robia 600, 400, 580 a tak ďalej. Takže tie profity sú tam aj na tých swapoch veľmi zaujímavé. Dokonca aj tú poslednú pozíciu, ktorú som otváral 13.6., tak už na swapoch mám 20 dolárov zarobených, alebo euro, teraz neviem, je to pravdepodobne v dolároch, takže dolárov. Takže aktuálny stav teda je, že keby som to teraz všetko aktuálne zatvoril, tak by som mal na účte 131 971 a teda za 17 mesiacov by som mal zhodnotenie 31%, čo si myslím, že nie je úplne najhoršie. Pokiaľ by to bol aj reálny účet, že by bol ostrý, tak za 17 mesiacov 30 000 je celku zaujímavá suma. Teraz neviem, koľko to vychádza percentuálne, ale myslím si, že by to vyšlo určite, nemám kalkulačku, nebudem to teraz riešiť. Proste, nie je to zlý výsledok. Hej? Keby zrovna po 2 rokoch tu na tom účte bolo 40% alebo 50%, tak by to vychádzalo 20 až 25% ročne. Pri takomto obrovskom účte je to veľmi slušný výsledok a s tým, že relatívne konzervatívne obchodovanie i napriek tomu, že niektoré mesiace teda boli červené. Škoda, že tu v rámci Darwin Zero sa nedá prepnúť na reálne, tak jak sa to dá prepnúť v Darwinexe, že tam viem vidieť aj realitu, ako aj v tých štatistikách, a tu bohužiaľ vidím tie výsledky skreslené po VR-ku. Ale čo je náš cieľ, je to, že aj napriek tým skresleným výsledkom, čiže budeme sa opierať o ne, tak minulý rok sme tam spravili 8,34%, tento rok sme zatiaľ minus 3,28. Ak by som skončil rovnako ako minulý rok, som spokojný. Hej? Takže poďme sa ešte pozrieť na nejaké ďalšie určité metriky, ktoré tu Darwinex meria. Tu môžete vidieť, že mal som dve virtuálne alokácie. Pozrieme sa, či sa mi podarilo zhodnotiť a eventuálne, že o koľko. A tuto, keď sa pozriete, tak aktuálne sa nachádzam, je tam 8363 obchodníkov. S tým stavom, ktorým tam momentálne mám, sa nachádzam na 5584 mieste. To je dôvod, ten dôvod, prečo som tam, je to, že v mesiaci apríl som mal tuto v jej vyčíslení 12,75% teda pokles na tom danom účte, alebo priebežný mínus v danom stave. A keďže tie štatistiky pre tú Darwin a Silver sa počítajú z niekoľkých mesiacov, tak toto číslo mi tu robí šarapatu. Ako náhle vlastne by som jún ukončil pozitívne, tak ako to mám, tak už v júli poskočím v rámci tých štatistík výrazne vyššie, pretože už mi tam bude vlastne započítavať aj ten jún, že bol pozitívny a už mám 2 mesiace zelené po sebe, takže uvidíme, dúfam, že sa nám podarí spraviť aj ten ďalší. Tu si môžete všimnúť, že najlepšia historická pozícia v Darwinexe bola 461 a priemerná pozícia 3755. Váš celkový virtuálny kapitál z Darwin k dnešnému dňu som mal alokácie 2x po 30 000 s tým, že sa mi ich podarilo aj zhodnotiť a tu sa na to môžeme vlastne pozrieť. A to zhodnotenie, čo sa týka tej alokácie, tak som urobil 781,61 eur z tých 60 000. Hej, to znamená, že ja si to už presne nepamätám, ale mám pocit, že jedenkrát som ju nezhodnotil vôbec a druhýkrát tých 30 000 sa mi podarilo zhodnotiť tými 781,61 eurami a tedy mi Darwinex pripísal z tejto sumy 15% a tá v danom čase činila 128,13 eur, ktoré som si mohol vybrať. Ale ja som tak neurobil, ale tie peniaze som použil na to, že v Darwinexe platím 38 eur za ten virtuálny obchodný účet mesačne a tých 38 eur sa mi strhalo z tej vyrobenej sumy, to znamená, že niekoľko mesiacov som mal ten účet v podstate zdarma. Hej. Mám pocit, že
vlastne v júni som prvýkrát niečo doplácal, nejaký rozdiel z tých peňazí posledných, ktoré tam boli. A teraz vlastne už budem mať ďalšiu platbu, ale ja dúfam, že získam ďalšiu alokáciu a zhodnotím ju a že tie už alokácie budú potom väčšie, pretože samozrejme sa učíme na tomto danom účte. Ešte by som chcel podotknúť jednu vec, že tento účet nie je pre mňa primárny účet a nevenujem mu 100% pozornosť. To znamená, že mám to kvôli tomu, pretože mám skupinu na Discorde a dávam tam určité signály, ktoré v podstate tá skupina má možnosť ako keby kopírovať a eventuálne plus samozrejme tam dávam nejaké svoje poznatky a eventuálne snažím sa tých ľudí edukovať, aby sa naučili sami obchodovať, nie len príjmať teda obchodné signály. Tá skupina je na Discorde a zobrazí sa vám to teraz tu, ale takisto linku na tú skupinu nájdete dole v popise videa, takže kľudne sa k nám pridajte. Vítame každého jedného nového človeka, či už je začiatočník alebo skúsený, s tým, že tá skupina je bezplatná. Hej, aktuálne je stále bezplatná a minimálne do konca tohto roka bude, takže využite to a pridajte sa. Okrem toho som v Darwinexe, ešte jedna vec, že ako funguje Darwinex Zero, tak o tom som natočil s ambasadormi Darwinex Zero na Slovensku a Českej republike video. To video vám vyskočí tuto hore, takže odporúčam, aby ste si ho pozreli. A natočil som aj video, ako funguje vlastne to pridávanie, alebo teda ako máte možnosť získať tie alokácie, pretože Darwinex ponúka vlastne Darwinia Silver a Darwinia Gold a tam máte možnosť získať alokácie a keď tieto alokácie zhodnotíte, tak môžete dostať z nich reálne peniaze a ako to celé funguje, tak o tom som tiež natočil video a to video vám vybehne tuto hore. Okrem toho sa mi podarilo v jednej súťaži, ktorý robil Darwinex Zero, získať doživotnú alokáciu vo výške 100 000 eur, ale tú doživotnú alokáciu vo výške 100 000 eur som získal v danom čase, keď som mal v Darwinex Zero koeficient zhodnotenia 105,85. To znamená, že v danom čase podľa tej jej VR-kovej hodnoty som mal zhodnotenie 5,85% účtu, aj keď v realite vieme, že realita je trošku iná. A aktuálne ešte stále nie som na tých hodnotách, na ktorých som bol, keď som tú alokáciu získal. To znamená, že zatiaľ som ju nedokázal ako keby zaktivovať, pretože na to, aby som tú alokáciu zaktivoval, potrebujem, aby moja hodnota bola 116,43, to znamená, aby som mal v jej ponímaní po tom prepočte s VR-kom zhodnotenie 16,43%. Hej, čiže mne to aktuálne vychádza tak, že keď budem mať ten účet 200 000, tak pravdepodobne si šahnem na tú alokáciu. Hej, ale to budete sledovať v ďalších videách, takže budem to určite zverejňovať a túto doživotnú alokáciu si vie zakúpiť každý jeden člen Darwinex Zero a ako to vlastne celé funguje, tak o tom som tiež točil video a to video vám vybehne tuto hore. Takže poďme sa pozrieť ešte naspäť na nejaké tie štatistiky a tým pádom by sme toto video ukončili. Takže tu môžete vidieť, že už sme sa konečne dostali teda do zelených čísiel, takže vidíte, že aj ľudia, ktorí sú úspešní obchodníci, lebo ja sa teda považujem za úspešného, hej, čo môžete potom vidieť na mojom ostrom účte v Darwinexe, o ktorom budem tiež vlastne robiť video čo chvíľa, kde vlastne to zhodnotenie je ďaleko lepšie ako na tomto, pretože tomu sa venujem na 100%, to je pre mňa primárny účet. Takže tu môžeme ale si pozrieť niečo ešte ďalšie, čo sme si povedali, že si tu pozrieme. Čiže je tu sú že najlepšie dni, 9.4. za jeden deň sme spravili 8,4% zhodnotenia a čo sa týka najhorších dní, tak 4.4.2025 sme mali najhorší deň a spravili sme minus 6,62%. Takže Darwinex tu zobrazuje ďalšie štatistiky, skúsime sa. Tuto len zobrazuje, že aké inštrumenty obchodujeme, to teraz pre nás nie je až také podstatné. Analýza stratégie, to si môžeme pozrieť, tu sú celku zaujímavé dáta. To znamená, že k dnešnému dňu sme spravili 246 obchodov, z toho long expozície boli 78,79%,
denná frekvencia je 0,69 obchodu denne, profit faktor je 1,14, to znamená, že to, jak zatvárame obchody a plusové a minusové, takže momentálne je pomer 1,14:1. Priemerný ziskový obchod nám tu ukazuje, že je 0,39% a priemerný stratový obchod je 1,29. I napriek tomu pri tom 0,39% pomere tým, že máme 78% obchodov uzavretých zisku, tak tá stratégia, ktorá tu je úspešná, tu primárne obchodujem stratégiu swingov. To znamená, že tie pozície držím niekoľko dní, týždňov a dokonca v prípade ropy aj niekoľko mesiacov, pretože prvé pozície na rope, ktoré tam ešte stále bežia, sú niekedy zo septembra 2024, ale vďaka tým kladným swapom som si ich mohol dovoliť držať. Ako náhle by sa swapy zmenili a že sú minusové, tak zvažujem sa určitých tých pozícií zbaviť, pretože nechcem, aby mi to generovalo tie negatívne swapy. Čo sa týka, ešte tu si pozrieme na nejaké štatistiky, ak nám ich načíta, a pôjdeme sa pozrieť ešte na tú históriu obchodov a pozrieme sa na tie najlepšie, poprípade na tie najhoršie obchody, ktoré sa tam spravili. Skúsim tam dať refresh, že či to natiahne. Tuto nič také podstatné nevidím. OK, takže čo sa týka týchto štatistík, tak všetko. Poďme ešte pozrieť na tú históriu obchodov. Takže keď sa tu prepieme na tú históriu obchodov, tak vidíme, že k dnešnému dňu sme uzatvorili obchody, prevažujú teda samozrejme plusy, to znamená, že máme 10 546, z toho na swapoch bolo 930 a na commission sme zaplatili 56, čiže v reále čistý profit uzatvorených obchodov je 9557. Čo není až také zlé, keďže to není môj primárny účet. A teraz sa poďme pozrieť na nejaké tie fuck-upy, ktoré sme tu urobili, alebo teda na tie obchody, kde sa nedarilo. A to boli tuto tieto. A to vidíte, že to je tá ropa, ktorú som tu už spomínal. To znamená, že tu na tej rope v podstate som otváral na nejakej úrovni od 60,6 do úrovne 62 a zatvoril som to na nejaké 57,94 alebo 58. A toto mi urobilo v podstate 1,5 a 300 nejakých 1800-1900 eur, 1800 keď odpočítame swapy, tak tuto som urobil v podstate najväčšie minusy. Inak ak sa môžete pozrieť, ešte raz to dám, aby ste to videli, tak väčšina obchodov je uzatváraných v pluse, aj keď teda nie sú úplne tie plusy najväčšie. Vidíte, že tuto zase ropa urobila gro. Tie minusové obchody sú relatívne malinké až na tieto, ktoré sa tu urobili na tej rope, z dôvodu toho, že som mal ten účet, alebo teda v danom čase tam bežalo veľa rôznych iných pozícií. A tuto môžete vidieť, že som sa tiež zbavoval alebo teda tu som tiež zatváral ropu s nejakými stop lossmi pre istotu, takže zase boli urobené nejaké negatívne obchody na tej rope, ale tá ropa nám to už teraz vlastne vynahradila. Inak všetky ostatné obchody, toto stále je február, boli relatívne plusové. Hej. Tu vidíte, že na rope sa urobili tiež nejaké zaujímavé plusové obchody, zatvorili. Takže toto je celý rok od 2025, ste si mohli pozrieť. Áno, to už je potom 2024, ale to ste už videli v tých predchádzajúcich videách. Takže to je z mojej strany na toto video všetko. Môžete sa tešiť na ďalšie video a tam uverejním komplet celý svoj track record svojej stratégie IBT, ktorú mám na ostrom účte v Darwinexe. A do dnešného dňa som ešte nezverejňoval svoju druhú stratégiu, ktorá je IBY. Link na tú stratégiu ale tiež nájdete v popise tohto videa, ale tam som ešte nezverejňoval v podstate žiadne video. To znamená, že tú danú stratégiu som založil v januári 2025 a pozrieme sa, ako to na tej danej stratégii funguje, čo sa tam obchoduje, aké obchody sa tam už zrealizovali, čo mám aktuálne otvorené a tak ďalej. Takže tešte sa, dve videá IBTčko, IBIčko, ale budem medzi tým dávať aj nejaké iné videá, aby to nebolo len o nejakých track rekordoch a tak ďalej, takže aby tu bol aj nejaký iný obsah. To je z mojej strany na toto video už naozaj všetko. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.